Tak momentálna situácia športu na Slovensku je asi taká, že to zlá by som povedal. Aj čo chodíme po besedách na školy rôzne, tak proste deti sa absolútne športu nevenujú a je to ťažké aj v tom vrcholovom športe, pretože vieme, že tá finančná stránka je veľmi zlá a rušia sa rôzne športové organizácie a to určite tomu športu nedodá. No ale tí ostatní, čo by mali trénovať, najmä hlavne tá mládež a proste niekto, kto chce ešte niečo dokázať naďalej, tak ten musí byť podporovaný. A proste nemôže sa pozerať len na tých ľudí, ktorí donášajú, proste nosia výsledky, ale aj na tú budúcnosť a na tú mládež sa treba pozerať hlavne. Nie sú športoviska a aj tie, ktoré sú, tak sa rušia. No, to je taký prvý problém a keby boli tie športoviska, tak ďalší krok by bol asi taký, že nejakým spôsobom tých ľudí motivovať a dostať ich k tomu športu, aby začali sa hýbať, aby začali niečo robiť. Je to veľké plus už aj pri zdravotníctve, kde jednoducho ten národ by bol o mnoho zdravší celkovo a jednoducho takýchto základov by to trebalo začať. V štáte je vždycky najvyššia je teda tá politika a vlastne od nej vychádzajú všetky tie predpoklady na to športovanie a na všetky veci, čo sa týka štátu. Neviem, tak celkovo na svetovom športe to není bohviaké, ale myslím si, že na Slovensko, aké je malé, tak tá situácia je, dá sa povedať, najhoršia zo všetkých tých štátov, ktoré poznáme a vlastne s chalanmi, ktorými sa stretávame, či sú to Francúzi, Nemci alebo Češi, dokonca aj v Čechách je tá situácia oveľa lepšia ako na Slovensku. Všade vo svete dá sa povedať, že ten šport je o mnoho viacej podporovaný už len tým, že na tých školách proste tí študenti, ktorí študujú, sa o mnoho jednoduchšie dostanú k tomu športu, na tie športoviska, kde majú možnosť športovať a hlavne zadarmo. Myslím si, že u nás proste 90% všetkých športovisk, keď si chce niekto dojsť za športovať, tak musí platiť ťažké peniaze. Tak nám dal veľa šport, pretože športom sa vlastne živíme a celkovo, keby sme od malička nešportovali, tak by sme boli určite niekde inde. Čo sa týka aj zdravotnej stránky, ale určite aj tej osobnej stránky. Meniť sa môže určite, dúfam, že ale k lepšiemu, pretože k horšiemu sa to stále môže zmeniť. To myslím si, že nie je problém. No ale k tomu lepšiemu, tak k tomu by trebalo viacej tých ľudí, ktorí majú o to záujem. No a hlavne v tej politike asi, pretože odtiaľ to všetko ide a tam to všetko začína asi.